OK ľudia, v minulosti sme varili podľa rôznych známych osobností, celebrít, vyzdvihnem takého Gordona Ramseyho napríklad. A myslím si, že by sme v tejto sérii mohli pokračovať. Nedávno som si všimol, že Studio Moon TV vydal video, kde učí vlastne decka variť nejaké cestoviny so smotanovou omáčkou a myslím, že by to mohlo vyzerať celkom fajn, takže som sa rozhodol, že by som tento jeho recept skúsil napodobniť, spraviť ho priamo na video. On vraval, že by ste toto jedlo mohli spraviť pre vašich rodičov, ja toto jedlo spravím pre paty. Takže niekomu to jedlo venujem. Takže ak ste minulé video nevideli, tak choďte ho čeknúť, pretože link máte na jeho video v popise. Pokúsim sa tento recept napodobniť fakt, že úplne presne podľa Moona, len s jediným rozdielom, a to, že on robil z dvoch kuracích mesiek, ja budem robiť z jedného kuracieho meska, pretože jemu to vyšlo tuším, že na 4 dávky, tak mne nech to vidia aspoň na 2 dávky. Porcie, dávky, to je jak ono, prefeťako. Vyberiem si denko a naše mesko si nakrájam na kúsočky. Vyberám si teba mesko. A nakrájame ho na také kúsočky, nejaké kocečky. Samozrejme, všetky tieto biele hovadiny tiež dám preč, pretože ja to neznášam tam, to je najhoršie, čo môže byť na celom mese. Ale vlastne ešte horšie je táto šlacha. Čiže použijeme TikTok lifehack. Najskôr si to takto zapreme tú šlachu. Z druhej strany si prichytím servítko tú šlachu, nech sa to nešmíka. A takto potiahneme. A naša odporne hnusná šlacha, ktorá potom v mese strašne chrúme, alebo je taká nechutná, je vonku. Jak som si meso nakrajal, tak teraz potrebujem tam v podstate dať maslo. Do hrnca ja použijem proste hrniec, lebo nemám panvicu s pokrievkou a Moon tam dával pokrievku, takže to spravíme tak, len dodám do hrnca. A sa toto magí? Prečo tu je furt to magí? Odkiaľ? Ono furt len vylezie z tej skrinky sprostej. On tam dal nejak takto toho masla, ale keďže máme povyšnú dávku, tak tam dá iba takú polku možnosť toho. Čiže si to odkrojem takto a dám tam toto. Čiže tam dám takúto kocečku. Yes, that's right. A necháme roztopiť. Pasneme tam poriadne mesko. Takto meso som videl už všeliako sa robiť, ale že by som takto priamo do tohto dával maslo, to som ešte teda nevidel. Ale pravdepodobne sa to tak robí, tak to budeme robiť aj my tak, priamo podľa Moona. Medzi tým si spravíme cestoviny, ktoré tiež on medzi tým robil, tak ti tam dáme fajnovú horúcu vodu. Do tej vody dáme polovicu lyžičky soli, on dával celú, tože robíme aj polovičnú dávku cestovín, takže tu máme vodu, dáme to sem, to máme tu. Počkáme, dokým to zovrie fajnovo. Ako prvé tam dal teda papriku, sladkú. Tak, like this. Kuže pečené. A ešte tam dával rastcu, teda kmín. Ja dávam mletu, pretože Paty nemá rada vlast klasickú rastcu, tie kúsočky. Takže tam dáme mletu. Ale inak to je úplne to isté. Á, do prdele. Tak, zamiešame. Trochu soli. Ďalšiu vec, čo tam Moon dával, teda bola lyžica múky. Obrával, že nevie, na čo to je. Ja si myslím, že to je v podstate na niečo ako zahustenie. Lebo múka sa väčšinou používa na zahustenie, takže asi to je kvôli tomu. Takže to rovno posypem. A dal som tam iba teda polovicu. Zamiešame. A ešte to musíme teda zaliať vodou. Asi tak. Medzi tým nám začala vrieť voda, takže do toho vysypeme naše cestoviny. Pasieme tam teda tiež nejakú tú polečku. Okay, myslím, že to je asi enough. Jo, polka to môže byť. Dobre, takže cestoviny sa nám robia, pokrievku na to nemám, bohužiaľ, ale to vôbec nevadí. Tuto mesko sa nám tiež... Jesus Christ. Mesko sa nám tiež robí, je to pekne zaliaté, nechám to, nech sa to ešte chvíľku varí. Potom do toho by sme mali pridať teda smotanu a občas to teda premiešavam. No a reálne som zvedavý, že ako mi to bude chutiť. Ale myslím si, že by malo chutiť. Akože nemám až tak veľmi rád takéto cestoviny, ale myslím, že by to mohlo byť v pohode. Toto by sa celkom lákavo. A celkom dobre to aj vonia. Vonia to dosť tak zatiaľ paprikovo. Ďalšia vec, čo musíme dať do nášho mesa, je teda smotana. Mu mal podobnú smotanu, len to mal v krabičke, ale je to
33% na takú istú ako mal on tiež, to je akože sladká. No a uvidíme teda, či to bude fajne chutiť, ale myslím, že by malo. Prečo by nemalo? Takže ja si toto otvorím, poriadny dym, či para vlastne. A celo do prdele. Ja som to vylial, ale som ne... Také tekuté. Mám celú ruku zasratú od toho, no a v podstate to tam celé vylejeme. 250 ml. Nie, ono sa mi vypol sporák do prčíc. Zapni sa naspäť. Akurát keď som dal smotanu. Dúfam, že to nespôsobilo nejaký problém, pretože úplne mi to tu celé zhaslo, skapalo. Uvidíme, čo to spraví. Mohlo by to byť trošku hustšie, akože nenahneval by som sa. Tak necháme to variť a uvidíme, čo z toho vznikne. Dobre, skúsime ochutnať cestovinku, či už náhodou nie, ale ešte asi nie. Áno, hrudze. Naša cestovinka. No, ešte to je trošku tvrdé, takže ešte to nechám asi nejakých, no 5 minút minimálne, určite. OK, naše cestoviny už máme asi teda hotové, vyzerá to tak, takže ich môžeme zliať. Takže do dresu si pripravím sitko fajnové a pasneme tam naše cestoviny. Cestoviny necháme trošičku odkvapkať a poďme si ochutnať toto meso, že či to je v pohode, lebo už by to v podstate aj mohlo byť. Len to treba možno dochutiť, uvidíme, či treba alebo nie. Ok, takže ja si naberem trošičku z toho, z tej omáčky hlavne. Ty kokos. Ja som si položil statív na platničku, ktorá bola horúca. Do rytí, do prdele. Mimochodom, ale medzi tým som to aj ochutnal. A mám pocit, že to chutí celkom dobre. Myslím, že to asi nemusím ani dochuťovať. Tá omáčka chutí dosť tak fajnovo smotanovo, čo je celkom fajn. Mne to dosť chutí také smotanové, pomôcť lyžička. Ja si myslím, že to je dobré. Som to normálne na prvú šupu odhadol toho koreňa. Po dohode s Paty sme zistili, že to trošičku je také viac smotanové, akože dosť smotanové, možno by som dal trošku menej smotany. Ak máte radi smotanu, poriadne a smotanové jedlo, tak toto podľa mňa úplne super. Tá omáčka je fajn. Poďme si to naporcovať a uvidíme, že jak to vlastne chutí. Zatiaľ musím povedať, že relatívne dobre. Použijem takýto starý poriadne tanier, ktorý som dostal od starky, keď som odchádzal z bytu, keď som sa sťahoval. Fajno si tam dám cestovinky. Trošičku sú asi rozvarené. A ešte tam pridám naše mesko. OK, takže poďme ochutnať jedlo priamo od Moona. Cestoviny od Moona. Tak to som fakt zvedavý. Ja som si to ináč prehodil na čierny tanier, lebo to vyzerá esteticky krajšie trošku. A cítim tam poriadnu dávku smotany. Je to naozaj dosť smotanové. Ale v konečnom dôsledku to vôbec nie je zlé. Okorenil som to úplne super. Podľa mňa tam vôbec nechýba nič. Čo sa týka korenia. Je to dosť smotanové. Keby to nie je až tak smotanové, tak by to bolo fajn. Také od babičky. Je to podľa mňa úplne easy jedlo, úplne jednoduché, zároveň celkom fajn. Aj keď moc neobľúbujem jesť cestoviny. Podľa mňa, ak ste sa náhodou odsťahovali od rodičov a potrebujete si voľačo variť, tak podľa mňa toto je úplne v pohode. Takže toto Moonové jedlo musím hodnotiť naozaj veľmi pozitívne, pretože to je celkom fajn, je to domáce. Je to v podstate podľa mňa nejaký aj domáci klasický ich recept, keďže sa pýtal Manky, že ako to má robiť. Takže pozdravím aj Moonovú Manku. Nostalgické jedlo mám pocit. Ok ľudia, ja si myslím, že to mohlo byť teda všetko na toto videjko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Chodite si pozrieť Moonové video, je v popise. Je to úplne inšpirované ním, je to robené úplne podľa neho. Takže dúfam, že sa mi to aj tak podarilo, aby to bolo ako presne jeho jedlo. Vidíme sa pri ďalšom videjku, tak sa teda priateľe majte. Jo a čaude.